volám sa Minárek, mám 68 rokov, no a začalo to tak, že ani som o tom nevedel, konec koncov, až ako ze zamestnania. Robil som v živočíšnej výrobe. Ze zamestnania ma poslali na pravidelne, že sa chodilo pravidelne na ročnú prehliadku zdravotnú. No a tam mi pán doktor Trenčín, internista, zistil niečo, že mám stýchanie. No a týmto vlastne začal som chodiť na plúcne, tam mi dávali spreje, také podporné látky, no ale tí mi nejako nepomáhali. Týmto kedy sa to lámalo, to bolo 2015, sa to začalo horšiť, takže stále mi menili tieto spreje a dostal som sa do Hágov, teda zistili, tam poslali ma na rentgen. Pani doktorka prišla za mnou a tam mi hovorila: pán Minárek, ale vy nemáte na plúcach nič. To som bol rád, že tam nemám nič. No ale na druhý deň ma poslali na CT a tam prišla pani doktorka za mnou a vás nepoteším. Ale čo sa stalo? Už mi našli tam na plúcach, som mal plusgiere. Takže to bola tá symfízia, či čo to, KOKP. Takže už potom mi hneď mi hovorili, čo mi není, teda, že ma teda aj prepustili domov s tým, že čo mi je skrátka, no tak svodil som zase do Trenčína, no ale už potom sme sedeli, aj tak, dali mi prístroj, kyslíkový prístroj mi dali. To ma odtiaľ nechceli pustiť, až dokedy nebudem mať ten prístroj doma, kyslíkový. Takže potom bol syn pre mňa, tak ma doviezol domov. Bol som doma asi 3 týždne, lebo z tých Hágov, až potom mi padli plúca. Tak hneď prišla záchranka pre mňa a som išiel do Trenčína, dali mi drene. Ja bol som 3 týždne na chirurgii s týmito drenami, potom mi to vytali, takže to je v porádku, poslali ma domov. No ale už som potom bol na tých. A išiel som spátky do Hágov, teda tam mi tie plúca potom padli 3 alebo 4 a ja som skatka mal som to asi 6 krát, čo ma prepichovali a dávali mi drene do plúca, tak. Už tam sa potom začalo rozprávať o tom, teda, že jediná záchrana je pre mňa teda transplantácia plúc. No a oni to už začali v Hágoch, čo im ďakujem za to, za všetko. Hágoch, pani primárka a personál, fakt to sa musím rád, že aj tam pani doktorky, čo tam boli, tak tí mi okolo toho všetko pomáhali. Volali do Bratislavy, teda, že taký a taký pacient som. A tam sa čakalo teda, že aby mi dali ten dreň, teda pošlo ma do Bratislavy. No ale už bol rozhodujúci deň do Bratislavy a zrovna mi to padlo zaš noc. Zas ma museli drenovať a tak to išlo, potom mi to nehali. Potom som s tým drenom bol aj v Bratislave, tam som bol do Vianoc a až potom na druhý rok, apríli, som sa dostal a s tým drenom až do tej Prahy na tú transplantáciu. Takže to bolo taký 9 mesiacov som chodil takto po nemocniciach. A najviac som nosil tí dreny a prístroje nás pri sebe a také veci. Takže to bolo tak všetko, no. No a bolo to nekonečné. A moja podpora tam bola, no. V Trenčíne, keď som bol, aj v Bratislave, tam ešte mohli za mnou chodiť, ale keď som bol v Hágoch, tam bol ten COVID aj všetko jedno s druhým, tak čo nemohli čo prišli len donesli veci, nehali mi to na recepcii a návštevy tam boli zakázané, tam sa neslo, takže to bolo také úmorné. O rodine som nevedel nič. No a ako cez okno, keď tam núčatka boli, tak to ma tak bylo. Prišli za mnou tam, cez balkón som kričal na ne a tak sme sa pozdravili, takže to bolo, to čo tak človeka pozdvihne, tak už potom len čakať a čakať.
Odtiaľ som išiel do Bratislavy, z Hágov, ako už na to predtransplantačné. Tam som bol do Vianoc a na Vianoce ma previezli už ako na čakanie už do Trenčína. Tak som bol v Trenčíne, som bol do apríla a 16. apríla ma helikoptéra zobrala a doviezla do motela v Prahe. Tak tam už bola operácia, všetko sa, ja si myslím, podarilo. Však dýcham dobre, keď sa rozprávame spolu. Ja som chodil aj túto, keď ma pustili domov z tých Hágov. Ja som mal okolo celej barákole, ja som nemohol vydržať doma. Tak som mal aj hadičky natáhle, čo mi syn porobil a kyslík som mal stále na útve, bez toho som neexistoval. Bolo to tak nevysvitateľné, tak celkom iný život zase. To už keby som to všetko prehodil. Už keď si len viete predstaviť, že ja som bol stále na tých hadičkách a zrazu to bolo, keď ma po tej transplantácii ma dali už na tú izbu, ináč ako po transplantácii som bol na hadičkách, a keď som to videl 14%, ináč som mal len 5%, ako preboha, však ma to zarazilo, ale to bol taký pocit a potom už ma dali na izbu, čo už ako na tú, čo idete odtiaľ už preč, pozerám okolo seba, nič na mňa nepripínali, nič, žiadny kyslík, ako preboha, aj som sestrička hovoril, sestrička, kyslík mám kde? Ono, áno, však vám to večer zapneme a nikde nebolo žiadny kyslík. Takže s tým ako pripravila na to, teda, že budem bez kyslík. No a tú noc som sa toho obával, či ja to vlastne zvládnem a tak. Aj som sa zobudil a bolo dobre. No a ja som nosil aj sebou, keď som išiel keď na prechádzky po tejto operácii, tak som mal taký vozík tam a tam som mal zavesený kyslík. Tak ja som s tým chodil a tak to sa im ľúbilo teda, že hneď som pohybe a tak pánom doktorom aj všetko. No aj to mi potom, keď na izbe nemal som, tak už keď som na prechádzku, ale to nám rád, keď to nepotrebujete. Ja to bolo také nové pre mňa. A čo tam boli tí fyzioterapeutky, ja som s nimi chodil na prechádzky, tak to je nemocnica veľká, ten motel. No a oni sa čudovali, chodíme po celej nemocnici s vami, vy nám rozprávate, aby oni mi merali aj tú náprž, čo sa dáva, saturáciu a tak, oni to máte dobre, takže dobre mi to spravili, skladka. Pán bol zapladol, že musím tak povedať, ako to je a to je celkom iný život. Pol života, pána, lebo to vy si neviete predstaviť, ja som bol na tom kyslíku aj po tých nemocnicách, že môj dosah bol ten, len pokiaľ ma pustili kábliky. No, gumivadlo a spátky, to bolo všetko. No a ono je to, že človek si ako si neváži toho, čo má. No až potom si to začne vážiť, keď je zle. No a dajme tomu, ja to fajčenie. No. Ja som teple nepíjaval od decka, ale všetko studené, všetko a také veci. No to bych každému odkázal. Dávajte si pozor, za kedy ste zdraví, dávajte si na to pozor. To je to bohatstvo. Keď sa to raz pokazí, už to je ťažko napraviť. Ďakujem všetkým primárkám, jak boli v Bratislave, Trenčíne, v Hágoch, všetko boli primárky a personálu, že to bolo, jak bych to povedal, výborné a ďakujem za všetku starostlivosť, čo pre mňa robili. Fakt to je nezaplatiteľná vec, jak sa o nás starali, to ja nehovorím, že len ja, ale tam to bolo, všetko to bolo dobre. Tak im ďakujem všetkým tým nemocnici, aj Prahe, bože, aby nezabudol na Prahu. Takže fakt to, človek má taký dobrý pocit, teda, že ja som nevedel ani papulovať tam im, lebo čo, boli tam všelijakí pacienti, ale ja viem, že to človek, keď je ubolený, je to zlé, ale dával som si na také veci pozor a myslím si, že som nebol taký zlý pacient.